Čaute ľudia, vítam v prvom videu. Vy ste mi urobili takú radosť. Mám tam už 13 odoberateľov. Tak preto som sa rozhodol pre vás urobiť novú sériu. Budem animovať Lego iba kvôli vám. Nová séria, dobre? Takže ideme teraz klikať Capybara Clicker. Musíme čo najviac klikať. Bam. Počkajte ľudia. Musíme pridať zvuk. Nakupujeme a ja tomu neverím, že mám už 13 odoberateľov. Kámo, ja som včera bol natočiť také videjko, som mal furt 9, potom som sa išiel okúpať, pozriem sa, kámo, a už 12 či koľko, neviem, 12 asi tam bolo. Ja som šialil od radosťou, ľudia. Kámo, vy ste normálne boss. Kámo, odkiaľ ste toľko nabrali odoberateľov? Nechápem vás. Proste vy ste tak dobrí, kámo. Tí, čo má odoberateľ, ste najlepší, kámo. Ste úplne najlepší. No, teraz sa vrátime ku hre. Takže klikáme čo najrýchlejšie. Teraz dám svoju ultra klikárňu. Dobre, mám. No. Pokiaľ sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať odber, like. A ja sa lúčim s vami. Čaute.